sériu vražd. Mami, prestaňte! Má na svedomí... No tak, spútaj ju! ...extrémne násilnícky pár. Vzali zo sebou jemu, moju vnúčku. Jeho mama žila ako potulná prostitútka. Terčom sú tanečné štúdia. Mama, ste v bezpečí. To je Raylin. Chýba vám? No tak kde je? Najhľadanejší. V utorok o 23:20 na Jojke.